Profesor, aký je váš výklad tohto dátumu? Ak kolega Steinhübel nájde lepší rok nástupu, lebo my nevieme, kedy nastúpil na Nitriansky stolec. Keď vychádzame z toho, že mal okolo 16 až 18 rokov, mohol byť panovníkom už roku 846. Ja som to zdôvodnil v svojej knižke, že má to súvis s Pribinom, ktorý sa chcel vrátiť na Nitriansky stolec, ktorého uplatili a dali mu do dedičného vlastníctva Blatnohrad. Vtedy zrejme, on totiž nemohol, veľkomoravský panovník, nastupovať sám. Sme boli pod dohľadom Franskej ríše. Aj Rastislava ustanovil Ludovít, Nemec. To znamená, aj Svätopluka nemohol ustanoviť Rastislav, mohol ho ustanoviť len franský panovník. Ak nájde kolega Steinhübel dobrý rok, dobrý dôvod a iný rok, vedecky nech to zdôvodní, prijímam. Prečo nie? Ja som nenašiel žiaden lepší rok a vo svojej práci som zdôvodnil, že iný rok tam ani veľmi nevychádza v úvahu. Len rok 846. Lebo vtedy sa chcel Prebina späť vrátiť na svoj nitriansky stolec. On sa o to pokúšal niekoľkokrát a aby ho Franská ríša upokojila, dala mu do dedičného vlastníctva Blatnohrad. A pokiaľ do tej titulatúry vedie, prosím vás, nech tam kolega už do tých Bulharov nechodí, tí neboli vo Franskej ríše pod riadením štátom, nech z toho tie príklady neberie, nech do toho nekumuluje. Slovo král použili západní Slovania, Poliaci, Češi, Rusi a z východom aj používali len zriedka Rusi a Češi, Maďari, Moravania, Slováci. Slovo vzniklo z toho, že zostala tu postava veľkého panovníka Karola Veľkého a každý veľký panovník podľa vzoru Karola Veľkého sa u západných Slovanov nazýval slovom kráľ. Toto slovo bolo zaužívané tak silné, že zo slovenčiny prešlo aj do maďarčiny a maďarské dnes je kiráj. Takže to slovo je živé, národ ho komunikoval, ináč by nebolo, zostalo a prešlo. Ak by Slovensko nebolo malo pred tým svätým Štefanom žiadneho kráľa, ako si to niektorí myslia, lebo v tom je problém. Niektorí si myslia, že našim prvým kráľom musí byť svätý Štefan, že nemôžeme mať staršieho kráľa. To si myslí zrejme aj kolega Steinhübel. A zasa sme v politike, zbytočnej politike, ktorá s vedou nemá nič spoločného. Pán Steinhübel, môžeme takýmto spôsobom... Na to povedal. Nech sa páči. Áno, pán profesor má pravdu s pôvodom ako titul kráľ. Je to od Karola Veľkého, áno, ale musím povedať ešte jednu vec. Slovania teda ho poznali, na Veľkom Morave tento titul veľmi dobre poznali, je zapísaný v živote metodom dokonca 3-krát. Ale z týchto 3 razy sa ani raz netýka Svätopluka a pre Svätopluka má napríklad domáci pamäť, ako je život metodou titul knieža. Čiže zás sa tu niečo priťahuje za vlasy. A čo týka toho roku, ak nie sme si istí, tak prečo ten rok 846 dávať do pamätníka, to len budeme pliesť verejnosť. Tam mali byť pekné roky 871 až 894, vtedy, keď bol veľkomoravským vládlarom. To by stačilo. A tie roky sú všeobecne známe a ten rok 846, tam budú ľudia, ktorí si trošku znali sa budú len čudovať. Pán Steinhübel, ďalšie tie výhrady, a opäť dáme možnosť aj reagovať pánovi profesorovi, smerovali k určitým technickým, ak to tak môžeme nazvať, záležitostiam. To znamená, výhrady tam údajne boli k tomu, že oblečenie, výzbroj, ale ani znaky nezodpovedajú tomu obdobiu, kedy Svätopluk žil. Opäť, môžete nám presnejšie vysvetliť, o ktoré tie náležitosti ide? Áno, môže sa aj tejto veci, túto vec som samozrejme neposkudzoval. Toto som nechal svojim kolegom, ktorí sa v tomto lepšie vyznajú, ale môžem sa tomu tak otravo dotknúť. Tak ide o ten štít, dosť nešťastným znakom, ktorý sa podobá na gardistický. Potom sú tam nákolenníky, ktoré sa vtedy nenosili. Sú tam už je náznaky brnenia, ktoré vyzerá skôr na ranú gotiku. Je tam zubadlo, ktoré je tiež vrcholno-stredoveké a tak ďalej. Ten meč tiež bol trendom kritiky, takže je tam dosť anachronizmov na tejto soche. Tam tá socha sa mala, ten sochár, ja neviem, mal mu som niekto povedať, mal to riadne zostudovať, mal si dať s tým ako viacej času. Neviem, ako tomu mohlo dojsť, že
takéto nedokonalosti vznikli. Pán profesor, takže meč, zubadlo, náznaky brnenia, možno až v gotickom štýle, to sú tie výhrady, ktoré sa vytýkajú tej soche ako anachronizmus, alebo teda niečo, čo nepatrí do toho obdobia, keď Svetopluk žil, súhlasíte? Vôbec nie. Lebo keď sa pôjdem pozrieť na talianských majstrov renesancie, tak obliekli svojich hrdinov z 10. 11. storočia do kostýmov 15. storočia. Socha má priblížiť obyvateľovi, občanovi má priblížiť figúru, má ju spraviť takú, ako to umele cíti, ako to vie vyjadriť. Ak by sme zobrali umelcovi licenciu poetiku, ak by sme mu nalinkovali, musíš toto urobiť takto a takto, to nikde nie je. To nie je v predpisách žiadneho umenia, žiadneho historického faktu. To bolo jedno obdobie, keď si mysleli, že všetky sochy sa majú podobať na antické a nepodobajú sa. Odišli, každá doba má svoje umenie. Pokiaľ sa týka tých drobností, nepovažujem ich za zbytočné. Nikto nevykopal z archeológov žiaden znak, ako vyzerá dvojkríž na Veľkej Morave. Mohol vyzerať presne tak, ako ho na štíte nosil Svetopluk. To je zbytočné vykládanie sa. Ten znak na štíte a na príľbe často býval preto, aby sa vojaci poznali v boji. Neexistovala heraldika v 9. storočí. To je zavádzanie občana a zavádzanie ľudí. Vtedy bol znak s odznakom bojovníka, aby keď prichádza k osobnému boju, aby vedel, kto za koho bojuje, kto proti komu bojuje. Takže tieto technické drobné výhrady, to sú skutočne zavádzajúce problémy, ktoré odvádzajú od celej problematiky Svätopluka. Pretože ide o obnovenie hradu ako historickej pamiatky, kde na mieste starého keľtského opevnenia, na mieste obsadenom Rimanmi, na mieste obsadenom Germánmi, postavili naši Slovania jedno veľké mohutné hradisko, postavili kniežací palác a možno 25 metrov od základov tohoto kniežacieho palácu stojí dnes socha Svätopluka, čiže muža, ktorý v tom paláci prebýval, ktorý tam bol, ktorý dával, to hradisko bolo jeho východiskom pre boje do Zadunajska. Vedľa neho kúsok, asi tiež 30 metrov, bol jeho postavený veľký chrám, trojlodná bazilika, ktorá je najväčšou bazilikou za Veľkej Moravy. Väčšia nie je nikde ani na Morave, ani nikde inde. Zrejme to bol biskupský chrám. Dneska tí liberáli, ktorí by veľmi radi, ktorí tam neradi vidia meno pápeža a kresťanstvo, často nerozumejú, že kresťanstvo v tom čase nie je len náboženstvo. Kresťanstvo je civilizačný fenomén. Je to jediná inštitúcia, ktorá učila gramotnosti, pretože kresťanstvo nebolo len náboženstvom zjaveným. Bolo náboženstvom, ktoré malo svoje učenie spísané v knihách. S kresťanstvom ide gramotnosť, ide kniha. Ide civilizovaná spoločnosť. Takže to kresťanstvo tam tvorí nesmierne vážny fenomén aj na tej celej symbolike, na tom celom hradnom areáli. Čiže naši predkovia v najlepšej tradícii nebúrali, ako dneska chcú títo mladíci nejak búrať sochy a stavať. Nič nestavajú, ale búrajú. Naši predkovia nebúrali, ale na tých základoch toho, čo tam stálo, postavili veľké veľkomoravské hradisko a dali iný zmysel hradu. To už prestalo byť palácom nejakých Habsburgov, alebo nejakých Anžuovcov, alebo kráľov z rodu Karola IV. A Žigmunda Lucemburských. Ani aj z rodu Anžuovcov. Pritom z rodu, povedzme, Arpádovského Samuel urobil Bratislavský hrad strediskom ríše, keď bolo dvojkráľovstvo v 11. storočí. Toto všetko prekrylo jedno veľkomoravské obdobie, kedy sme my začínali svoje národné dejiny. O tom je teraz reč. To vadí niektorým, že Slováci začínajú svoje historické dejiny písať tak, ako ostatné národy, ktoré budovali modernú Európu. Presne v tom istom čase ako iné okolité národy, dokonca skôr ako niektoré iné okolité národy. Dokonca skôr ako Maďari, skôr ako Češi.
Takže toto niektorým trochu tam vadí, že sa zdôrazní, že je to symbolika štátnosti. Že je to symbolika jednej ríše, ktorá bola tak veľká, že už nikdy Slovania v dejinách takú veľkú ríšu ako Svätopluk postavil v strednej Európe už nikdy neurobili. Necháme opäť reagovať vášho dnešného oponenta v dnešnej diskusii. Pán Steinhubel, sú to argumenty, ktoré by ste mohli zohľadniť napríklad pri určitej širšej diskusii? Očakáva sa, že tá bude pokračovať ešte na tému Svätopluka? Takto, no, ja by som ešte len, čo sa týka ako toho rozsahu tej ríše, áno, bola veľká, zaberala takmer celú Karpatskú kotlidu a Čechy, Sliesko a časť Malopolska, áno, ale napríklad Kyjevská Rus bola podstatne väčšia a vydržala dlhšie. Svätopluku to padlo niekoľko rokov po jeho smrti, čiže bol to len dočasný výboj. Boleslav Chrábrý mal väčšiu ríšu ako mal Svätopluk. Čiže tieto oslavné reči, ktoré tu pán profesor ako predvádza, sú naozaj len z 2/3 oslavné, ale z 1/3 vedecké. Čiže ak robíme históriu, ak robíme vedu, my nemusíme tu na niečo oslavovať, niečo nadmieru vyzdvihovať, niečo vyzdobovať a proste niečo ako úplne nadmieru prežívať. Potom ešte som neviem, čo už som takto, áno, k tej bazilike, k tomu kniazskému palácu, tak ten palác mal dosť malé rozmery. Akože môžeme to nazvať palác, ale napríklad bol z kameňa, ale napríklad nebol murovaný na maltu. To isté aj tá bazilika. Myslím, že nebola väčšia ako najväčší kostol v Mikučiciach a tiež bola stávaná z kameňov, ktoré boli kladené na spôl. Čiže to o niečo menej dokladalo ako technológiu, ako treba aj menšie moravské kostoly. Takže nenadnášajme veci a držme sa radšej trošku pri zemi a príliš neoslavujme. Pán profesor, posledná otázka. Hovorili sme aj v úvode nášho príspevku, vy ste samozrejme už tie súvislosti vysvetľovali. Je to Tereziánske námestie, tak sa nazýva. Celá rekonštrukcia hradu bola zrejme robená v tomto duchu. Hodí sa teda socha alebo osobnosť z obdobia Veľkej Moravy do tohto obdobia na takéto nádvorie? No, už som povedal, je to kúsok pri paláci, ktorý tam stal v Veľkomoravskom a kúsok pri Veľkomoravskom kostole. Ale súčasný vzhľad už samozrejme tieto veci... To znamená, že by sme nemohli postaviť náš parlament nikde vôbec na hrade. Neby sme mohli postaviť tie sklenené činžáky tu v Starom meste. Pán Šlachta, ktorý je tam v tej komisii, dával k tomu pouvoir. To znamená, poprie celé svoje dielo pán Šlachta, že povie, že tie činžáky sklenené, čo tu stoja, tie sklenené škatule v Starom meste, že to je všetko v poriadku. To nejde, život tak ide. Francúzi svoju modernú galériu tiež postavili v Paríži a nie niekde pri mori. Takže život ide ďalej. Tá socha je tam na mieste, pretože potvrdzuje veľkomoravskú tradíciu a dáva symboliku veľkomoravskej tradícii. Je počiatkom našich národných dejín, počiatkom národnej kultúry a má tradíciu, to je vážnejšie ako historický fakt. Pokiaľ sa týka toho rozprávania, je mi ľúto, ja som stále nerozumel veľmi kolegovi Steinhublovi, ja som ho zle počul. On má tie rečové vady, ja sa ospravedlňujem, ale ja som nerozumel, o čom vypráva. On musí raz asi napísať nejaké dejiny Veľkej Moravy, aby vyvrátil všetky práce Poulíkovi, Hrubého, všetky výskumy. Štefanovičova musí odvolať, že je to Veľká Morava, ktorú tam našla. Musí povedať, že sú to nejakí hotentóti, lebo neviem kto. Predsa nemôžeme zodpovedne na televíznej obrazovke o veciach histórie rozprávať podobným spôsobom. Je to nedôstojné histórie, je to nedôstojné vedy. A tento politický zápas devalvuje dejiny a to mňa na to mrzí. Devalvuje dejiny a zneisťuje postavenie dejín. Urobí ich ešte labilnejšími, ako boli z čias 50. 60. rokov, kedy boli vynechávané. Veď v učebniciach o tomto období nebolo nič napísané. A teraz prídu ľudia, ktorí ešte spochybňujú celé toto obdobie, celú kultúru. A zámienky sú drobnosti, titernosti, titul král, knieža, panovník, odznak, ostroha, meč. To sú predsa hlúposti, drobnosti na tom. Ide o ideu, myšlienku, o postavenie.
To sú všetko len výrazové, neveľké prostriedky, ktoré vás môžu obrieť. Je tá licencia autora. Autor môže vnímať veci. Ja by som si netrúfal povedať ako historik, tá socha je dobrá alebo zlá.